to vždycky plus. Joe Marin nie s kanadskými, ale Spojené štáty americké boli jeho domovom. V tejto chvíli sa začal úvodný. Boli Francúzi pre zmenu úspešnejší. Teraz ich výpad a toto je pre Adama celkom dobrá šanca. Napokon John Murray kapituluje. Ktorá blak, tak je vám zrejme. Otvára skore, tuto presiak pravých po pravej strane z pohľadu Francúzov sa napláča. Backhand. Zasa aj dohovoril v búfete. No a gól s poradovým číslom 2 pre Francúzov, nahodený puk Ivan Abitu. Ale výborný puk od modrej čiary, lebo tieto strely zápesím do toho kopka hráči opred brankovom priestore. Tu veľmi nebezpečné, oni nie sú ťažké, čo sa týka rýchlosti, ale veľmi presné. A ešte sa Francúzi udržali v pásme. Ešte viac ako 40 sekúnd. A gól. Tak Tomáš Fučík bude. A musí zvládnuť a to, že ho Francúzi zrejme zasypu strelami, ale už inkasuje. Francúzi. Ale teraz robia chybu a gól! Poľska prichádza v tejto chvíli. Dominik Paš. Francúzi teraz získavajú, dá sa podať puk zadarmo, Timbo Zon. A zaujímavý puk ešte dorážky, otvorený priestor a Dak Costa. Mohol skorovať, tak to som zvedavý, či to bude zákrok turnaja v podaní Fučíka. Už som to dačo navyše. Napredu môžu ísť Poliaci a toto je ďalšia šanca, gól! Nemyslíme si, že sa niečo ešte stane so zápasom, ale v tejto autosfére už musím trošičku popraviť. Ale je pravda, že toto je možno pre nás dobré, že sme toto videli. Ale sú tí naši tréneri a realizačný tým.